následující bojují za sebou a 6 súborů pětke. Jeho domácím klubom je Fight Club Šaštín. Kategória do 66 kg. Dámy a páni, Jan Černoch! Jan Černoch versus Martin Hrabovský, kategória do 66 kg. Techniky uvidíme, či vyjde Jan Černocha. Bojovníci jsou vyzývaní k aktivitě. Já si myslím, že skôr to patrilo Martinovi, nakoľko Jan Černoch využíva svoju aktivitu naplno. Aha, podarilo sa. Upraví nášho opadonu, nakoľko pri týchto technikách sa dosť často už čakujú. Druhý predzápas dnešného večera. Jan Černoch versus Martin Hrabovský. Fight Club Šaštín versus Fight Club Ostrava. Kategória do 66 kg. Rozhoduje nám stále profesionálny rozhodca MMA. Michal Kopčan.
Dámy a páni, posluďte k aktivitě, posluďte jí. Vrchná pozícia Jan Černoch, ale... Už ju ztratil. Ano, pozdružujeme, pozdružujeme! Pozície sa nám menia, priznám sa, bodovo, neviem ako to vyzerá, ale opäť vrchná pozícia Jan Černov. A máme záver prvého kola, dámy a páni, sledujete pred zápas, druhý kola, Jan Černov versus Martin Hradovský. Kategorii do 66 kg. Jan Černov, modrá farba, Martin Hrabovský, červená. A my pokračujeme dalším kolom.
Povzbudzujeme, povzbudzujeme. Vyburcujeme našich bojovníkov v aktivite. Zatiaľ sa nám menia pozície. Tentokrát výhodná pozícia Martin Hrabovský. Počuť inštrukcie od trénerov, ale môžete povzbudzovať stále. Hlavne, ak máte svojho favora. Máme tu fajn. Respektíve prerušenie súboja. Na malé chvíli našich rozhodcov dali do postoja, nakoľko aktivita asi bola dostatočná. Prerušenie súboja najčastejšie vtedy, ak jeden z bojovníkov je skôr pasívny ako aktívny. A samozrejme, nechce nás prerušovať, povzbudzujme! Som to uviekol, vravil som, že na kluby nemám rád, ale je to opäť istý šum. Výťazom sa stáva červený bojovník. Ešte som nepovedal meno, ale všetci vedia, o koho im je. Dámy a páni. Výťazom sa stáva Martin Hrabovský! Fajtik, ľubosť na vaše staré publikáre!